V tomto videu sa budeme venovať téme zateplenia podlahy v podkrovných priestoroch. Mnoho majiteľov rodinných domov nad touto témou iba mávne rukou, netušia však, že pomocou tohto opatrenia môžu ušetriť až 25% tepla. Je to proces relatívne jednoduchý a s trochou pomoci ho zvládne každý domáci kutil. Pred zateplením podlahy podkrovia si musíme položiť jednu základnú otázku. Či toto podkrovie bude pochôdzne a budeme ho teda aktívne využívať, alebo to v pláne nemáme a bude nepochôdzne. V prípade využitia pochôdzneho volíme dve rôzne možnosti. Buď sa jedná o fúkanú izoláciu, ktorú do tohto priestoru nastriekame, následne ju zaklopíme, alebo opäť využijeme veľmi dobrú minerálnu vatu. V prípade nepochôdzneho podkrovia nepoužívame túto vrchnú vrstvu a proces končí či už fúkanou izoláciou alebo minerálnou vatou. Je nutno však upozorniť, že v prípade využitia nepochôdznej varianty, kde táto vrchná vrstva chýba, je izolant oveľa náchylnejší na degradáciu. Ako aj pri izoláciách iných častí domu, aj pri izolácii podlahy podkrovia platí pravidlo, že sa snažíme zabraňovať vzniku tzv. Tepelných mostov, aby nám v dome nevznikali napríklad plesne. To môžete vidieť aj na tomto modele, kde je opäť zachovaná kontinuita návaznosti týchto dvoch izolačných materiálov. Ako ste sa mohli v tomto videu sami presvedčiť, izolácia podlahy podkrovia nie je nič náročné a zvládne to naozaj každý. Je to však opatrenie, ktoré nám vie v mnohom pomôcť a preto sa ho nebojte.